Dnes to bude SD Kit Type Beat, niečo v tom štýle, trošku môj sos. Takže ak sa ti bude tento koncept videí páčiť, určite daj like, odber a napíš mi dolu do komentáru, ktorý beat by som spraviť na budúce. Už to očuješ ten Phantom, čo? A to sme ešte len začali. Odsúdené na banger. Nahrávam. Nahrávaš si to? Let him cook! Ja som trouba. Takže chcel som tam dať synth, nezabudol som, alebo nejaký taký lead. Čo sa bude? Toto je Xenology, jeden z mojich obľúbených. Toto je, čo tu je zle. Crazy shit. Toto, keď ja budem kúkať a strihať, budem robiť, že... Tak to si všetko označím, prsnem si to sem. Tu dám takéto úplne defaultné EQ. Sa mi to neklešilo z weightkami. Saviem si to. Dám tam reverb. Toto dáme viac do strán. To je toto a je to tretí preset. 3. Trikrát musíš ťuknúť sem. Dobre, ukážem prstom. Toto! Môžeme tam dať aj môj obľúbený Hyper Chorus. Očieš to úplne inak to znie. Dáme tento pattern tam. Tenhle pattern, toto si mutneme, aby mi to tam nehralo, ale budem stále vidieť tieto ghost notes. Ale toto ešte takto spravím. Nech to nehrá, keď to nemá hrať. To je jaký hardclap. Nonchalantný. Strašne nonchalantný. Skúsme to rýchlejšie. Toto už lepšie. Poriadný jerk. Toto pozná každý producent. Fruity Limiter ide dopreč, dáme tam Fruity Soft Clipper a voľakú Heavy Duty.
išiel ten reversnúť a úplne inak to znie. Náhodný klik, proste. Tak sa to delá. Dám tam Shapebox, mám demo. Textúra proste toho celého zvuku. To je čo? To je asi tek? Aj. Nie je to až takéto. Toto mi tam chýbalo. Celý čas. Toto ma zdvihlo zo stoličky. Vlastne. OK, takže pre toto video to bude všetko. Ak sa ti páčilo, daj like, daj odber a podľa toho budem vedieť, či mám ďalej v tom pokračovať, alebo mám radšej hrať padel. Taktiež mi napíš komentár, aký beat by som mal spraviť na budúce a keď tak sa vidíme na budúce. Čau.